Takže ideme čistiť tohoto chlapca. A takto to vyzerá z vrchu. Takto vyzerá jeden bok. Takto vyzerá druhý bok. A takto to vyzerá zo spodu. Zo spodu to nie je také strašné, tam je to omývané olejom. Takže zo spodu to není až také špinavé. A ideme to čistiť v ultrasonic čističi. Čiže ultrazvukový čistič. Takýto to má košiček. Pekne položíme. To máme min max. Kde to môže byť? Voda, čistiaci prostriedok a ideme na to nejako, ne? Zmestilo sa to tam, že akurát. Akože tu už není vôbec žiadne miesto skoro. A na druhej strane deto. Tieto rožky to sú úplne, že milimetre. Takže teraz tam dáme horúcu vodu. No už som to zapol, teraz tu máme 50 stupňov nastavených, teraz máme 42. Dáme na to dekel, ale ešte predtým tam dám takýto čistič. A toto je nejaký profesionálny čistič. A koncentrát, takže takéto sa tu niečo volá. Simple Green. Takže zoberieme Simple Green, ale je to celé také nejaké fialovkavé. Šupneme to sem. A ešte dolejeme vodu, lebo nie sme ani na minime. A špluc, už tam máme vodu. Dole som tam 3 tie odmerky toho prípravku a teraz na to dáme dekel, šupity, lupity a máme tam 45 stupňov a môžem nastaviť maximálne na pol hodinu sa odporúča, aby išiel, no poďme, aby išiel časovač, že neviac ako 30 minút. Dáme 30 minút a toto je teraz čistí. Dojdem za pol hodinu. 3, 2, 1. To bol hrozný zvuk, čo? No nič, dáme dekel dole, opatrne. Špina. Špina. Tak vybereme to a uvidíme, čo to je. Vypneme ten hukot tuto vzadu. A ideme na to. No toto je pohľad zase z vrchu a chlapci moji, nemusíme sa za nič hanbiť. Toto je akože na zubnú kefku. A toto tam ostalo, lebo samozrejme to je, nemalo to odkiaľ kam odísť, ale je to úplne uvoľnené. Takže toto ma netrápi. Tu bol veľký bordel. A to je tiež, no mohol som to pohnúť skorej. Ale zubná kefka, to ešte potom dočistím. No poďme ďalej teda. Z vrchu mi jedna značka, čo som si naznačil, váčku odišla, to nevadí. Nevyzerá to vôbec zle, ale čo som zvedavý je na boky. Takže toto je jeden z tých bokov. To je akože dovidenia. Veľmi dobre to očistila. Na to, že to bol iba obyčajný hen taký čistič, teda profesionálny, ale žiadny agresívny extra, tak si myslím, že veľmi dobre. A no sa to ligoce. A poďme pozrieť druhý bok. No to je deto. Hen tam v rohu je troška, ale to je zase zubná kefka. Budem to musieť asi zobrať na vapku, alebo troška to pohnúť predtým, ale toto je úplne, že paráda. Tu je taký sopel, toto čierne, a hen tam je tiež, ale si myslím, že paráda. Akože ešte pozrieme zo spodu. No, tu to nebolo moc špinavé, v podstate možno akurát tieto výstupky.
Mohol som ich natočiť predtým, čo tu sú, raz, dva a tri, tie teda boli podľa mňa špinavé. Som ich videl, keď som to rozoberal a už len dočistiť silikón. Takže veľká spokojnosť, perfektný čistič, parádne. No ale na porovnanie s druhým tým rámom, tie výstupky, jeden, druhý, tretí, toto tu, to určite pôjde preč, druhý, tu tiež výstupok a tiež. Takže super. No v podstate záver je taký, že tú najväčšiu špinu pohnem. Silikón by som mal dať dole ešte predtým, tu mi ostal ešte silikón. Ako to pichnem do hentoho a tá mašina je zlatá. Normálne. Aj ten čistiaci prostriedok dobre funguje, takže už to len potom vystriekať s nejakou WD-40 alebo so stlačeným vzduchom alebo čo najprv. Tie všetky takéto tie dierky, kam ide olej. A vybavené. Vybavené. Čistiareň doma. Super, teším sa strašne. Že sa raz idem pozrieť na ten bok. No. Aj tam je ten sopel, ale to vieme, čo je.